Pekný deň, milé dámy. Dnes si ukážeme, ako si naličíme pery červeným rúžom. Môžeme to nazvať aj ako valentínske líčenie. Takže ideme na to. Najprv si pery pripravím. Je fajn, keď máte pery hydratované. Je dobre použiť aj krém denný, keď si tvár pekne prekrémujete, tak kľudne aj do tých pier klepkajte si prstami daný produkt. Potom už máte hotový make-up, predpokladám, a použijeme štetec, ktorým sme si aj make-up nanášali, a tie pery trošku ešte tým štecom takýmto spôsobom prebehneme a spravíme si taký nejaký základ. Ďalej si pery okontúrujeme, použijem na to takúto ceruzku, už je dosť maličká, lebo ju dosť často používam. Takže spravíme si najskôr spodnú peru. Asi takto. Skúste aj ísť do toho vonkajšieho kraju a ideme na vrchnú časť. Tak a ideme na to. Takže pomocou tohto aplikátoru sa vám to ľahšie bude nanášať, ale trošičku si dajte pozor, že koľko toho produktu tam máte, a len tak veľmi opatrno začnite. A nechoďte úplne až do tých kútikov. Dajte si také 4 mm odtiaľ, aby ten produkt nebol úplne až v tých kútikoch, ale len tu v strede. A teraz tú vrchnú peru. Že takto nejak. Ja si ešte zoberiem takýto štetec, ktorým si možno dočistím, môžete dočistiť tieto niektoré časti. Robí sa to takto, že zoberiete si aplikátor, ten štetec si trošku oňho takto obtriete. Dočistíte si to, takže takýmto štecom na pery. Dajte mi do komentu, ako sa vám môj postup líčenia červených valentínskych pier páči, a dajte mi info, že či ste to aj vyskúšali a či používate aj vy červený rúž niekedy na niektoré špeciálne príležitosti. Prajem vám krásneho Valentína. A ak chcete tento rúž, nechám vám link a môžete si ho ešte objednať a stihne vám prísť aj na Valentína. A ešte jedna informácia, ja viem, že nie je jednoduché nanášať si červený rúž, lebo vidieť tam aj niektoré nedostatky pri nanášaní, možno niekto nemá rovnako veľké pery, vrchnú a spodnú peru, takže tam to treba trošičku občas skorigovať. A ešte jedna taká poznámka možno na záver, ak máte výrazné pery, tak oči by mali byť potom možno trošku menej výrazné, takže vždy si rozmyslite, že čo chcete dať do popredia, či to oko alebo ústa. Ak sa ti moje postupy a moje videá páčia, budem rada, ak budeš odoberať moje videá a budeš ma sledovať.